Táto sivá stena potrebuje zmenu. Táto sivá betónová stena potrebuje vymaľovať. Pretože táto stena je vstupnou bránou k novému spoločenskému centru, ktoré sa tu v Bratislave otvára. A zároveň je aj vstupnou bránou do modlitebne, kde ľudia budú môcť počuť o Ježišovi Kristovi a o večnom živote. Ale ja sám nezvládnem namaľovať túto sivú stenu. Preto chcem pozvať všetkých mladých ľudí zo Slovenska, z Čiech, aj z Moravy na leto sem do Bratislavy. Pozývam vás na Youth for Jesus. A za ten mesiac, čo tu budeme spolu, zmeníme nielen túto stenu, ale verím, že počas leta s Božou pomocou a prostredníctvom jeho moci zmeníme aj celé mesto. Preto ťa pozývam, príď do Bratislavy na Youth for Jesus.